Už od malička chodím po Tatrách a keď som sa dozvedel, že môžem im pomôcť takouto cestou, tak prečo nie? Budeme radi, ak nás bude čo najviac, aby sme mohli Tatram pomôcť, koľko sa dá. Tatranské zelené hliadky sú momentálne 9. Toho bordelu je v Tatrách fakt strašne veľa a Tatry nie sú len na Spiši, ale sú na Orave aj na Liptove. Tak pridajte sa k nám a poďte s nami.